Tri najobľúbenejšie divadelné filmy, nepoviem ani jednu, pretože ja sa bojím, že keby som povedal niektorú konkrétnu, tak tie ostatné, ktoré sú živé, ktoré ešte hrám, tak sa urazia, že som ich práve tie postavy nepovedal. Mám rád postavy, ktoré sú aktuálne. To znamená napríklad, dnes budem hrať Bláznov z Valencie, tak budem hrať postavu Floriana, na ktorého sa veľmi teším, už sa neviem dočkať a vlastne teším sa, že momentálne ešte po svete beží film Otec, tak to mám rád a vlastne teším sa z filmov predtým, čo som zahral a to môžem menovať ako keby naozaj a teším sa aj na filmy, ktoré vlastne nás čakajú. Predtým sa mi to dialo, ale to som sa viac ľutoval, že ešte potrebujem chvíľu čas, aby som sa s nej dostal. Teraz to riešim takto, že dohrám v divadle predstavenie a normálne nasadnem do auta a zmením tému hudby, tému myšlienok a tak ďalej, takže to odchádza úplne v pohode. Ale niekedy som si vodil domov, aj myslím po ulici, rôzne charaktery, ale snažím sa ich nevodiť domov. Wow, to je brutál, Bele. Neviem, ja by som chcel ísť na večeru s Lionelom Messim, s fotbalistom. To je môj proste úplne, že top. Pretože od neho beriem napríklad inšpiráciu, že on preto dáva veľa golov, lebo veľa nahráva. To znamená, že ja sa snažím veľa nahrávať mojim kolegom. Potom bol som platonicky zamilovaný do Angeliny Jolie, úplne, že najviac. Chcel by som si zahrať napríklad s Cillianom Murphym, ten je super úplne. A rôzni sú, veľa tých hercov je super, sú výborní.